Na juhozápadnom brehu Skadarského jezera sa nachádza mestečko Virpazar. Meno poukazuje na niekdajší význam tohoto historického obchodného strediska. O mnoho známejší je v novších dejinách. Virpazar je povstalecké mesto, v ktorom sa začalo povstanie čiernohorského národa proti fašistickým okupantom a ide o mesto, ktoré sa prvé dočkalo úsvitu slobody v okupovanej Európe. Virpazar je dnes turistické mestečko, z ktorého vychádzajú výletnícke túry po Skadarskom jazere. V auguste roku 2009 Virpazar zo svojho prístavu vyprevadil na jazero neobyčajných hostí. Slováci, ktorí žijú a pracujú v Čiernej hore, spolu so svojimi sympatizantmi a priateľmi Čiernohorcami, združení v spolku Čiernohorsko-slovenského priateľstva, sa rozhodli lepšie sa zoznámiť, a to s touto perlou čiernohorskej prírody. Za 4 roky spolok realizoval mnohé projekty. Spomedzi všetkých koncertov, výstav, seminárov, publikácií a podujatí je však táto plavba s Skadarským jazerom špecifická. Spája všetkých ľudí priamo na lodi a dáva im možnosť lepšie sa navzájom zoznámiť. Turistická loďka bola malá na to, aby všetci mali svoje pohodlie. Ale to nevadilo. Naopak. Kým sa uzučkým kanálom plavili cez Močiar do jazera, čiernohorská pohostinnosť sa ukázala v praxi. Domáci ponúkli hosťom tradičné priganice so syrom a medom. Čoskoro sa loďka dostala na širokú plochu Skadarského jazera, najväčšieho jazera na Balkánskom poloostrove. Privítali nás prvé krdle vodných vtákov, ktoré v zimných mesiacoch zaplavujú obzor jazera. Neďaleko od Virpazaru sa plavíme popri zaujímavom ostrovčeku. Volá sa Grmožúr. Za starých čias to bolo väzenie pre politických väzňov. Vraj iba pre neplavcov. Dnes je tu hniezdište zriedkavých druhov vtákov. Plavíme sa popri kamenistej časti južného pobrežia. Teplo a dusno, ktoré je príznačné pre neskoré leto, znižuje počiatočnú radosť plavby. Ale aj na to máme liek. Teplá, čistá voda z jazera jednoducho vábi. A čoskoro sa slovenská družina ocitá vo vode. Kúpačka vo vodách Skadarského jazera je nezabudnutelná. Čistá voda je veľmi teplá, dalo by sa v nej byť celé hodiny. Vraj je to jediné miesto, kde plávate a zároveň sa aj potíte. Plavíme sa ďalej. Za nami zostal najväčší ostrov Skadarského jazera Vranina. Je známa aj pod populárnym menom Sophia Loren. Prečo? Na odpoveď stačí jediný pohľad. Vedľa mysu Petrova Ponta, ktorému sa kvôli častým búrkam rybári a ostatní znalci jazera radšej vyhýbajú, vidíme plávajúcu vrstvu vodných tráv. To môže prekážať pri plavbe a možno aj vadiť nejakým čistotným estétom. Ale pre prírodovedcov je to znak dobrej prírodnej rovnováhy a zdravej ekológie Skadarského jazera. Pozdĺž južného pobrežia Skadarského jezera sa nachádza celý rad malých a väčších ostrovov. V dejinách tohoto kraja to boli miesta, kde sa ľudia stretávali a tiež centrá duchovnej kultúry. Tam sa nachádzajú mnohé kláštory a kostolíky, ako aj táto na ostrove Starčevo. Na tomto ostrove je pochovaný aj tlačiar kníh v cyrilike Božidar Vukovič Podgoričanin.
Z diaľky sa vynorila pláž v mieste Muriči. To je jediná prírodná pláž na jazere a známe výletnícke miesto. Pristávame. Kamenitá cestička nás vedie do tajmojšej reštaurácie. V prekrásnej atmosfére pod holým nebom, presnejšie pod hustými korunami kaštanov, si skupina dala špecialitu z Kadarského jazera, z Kadarského krapa, teda vyprážaného kapra z jazera. Pokus o porovnanie z Kadarského krapa s inými druhmi kaprov gurmáni považujú za urážku. Nasýtená a unavená skupina sa spokojne vracia do Virpazaru. Ani zosilnený odpoludňajší vietor neruší zaslúžený oddych. Znova sa plavíme kanálom smerom k prístavu. Pozdraví, rozlúčky a dovidenia. Dokedy? Národný park Skadarské jazero je ozajstnou oázou biodiverzity a je najdôležitejším prepojením v reťazci chránených prírodných hodnôt Čiernej hory. Známe je veľkými osciláciami úrovne hladiny, takže jeho rozloha sa pohybuje od 340 do 530 km štvorcových. Tým je vytvorená zaplavovaná močiarna zóna na severnom brehu s veľkosťou 20 000 hektárov. To je časť jazera najbohatšia na život. Jazero je známe najmä vtákmi. Najznámejší je pelikán kučeravý, symbol národného parku a najväčší vodný vták. Na jazere hniezdi malá populácia pelikánov, ktorá prežíva vďaka ochranárom. Je to najzápadnejšie miesto hniezdenia tohoto vtáka. Pelikáni si hniezda robia na malých rašelinových ostrovoch, na ktorých znesú 2 až 3 veľké biele vajcia. Mláďatá rastú rýchlo, krmené hojnosťou rýb, ktorú rodičia prinášajú z bohatej komory jazera. Čoskoro zlietnú a je vidieť skupinu pelikánov počas letu. To je pohľad, od ktorého sa tají dých. Neďaleko od kolónie pelikánov sa nachádza omnoho početnejšia kolónia veľkých kormoránov. Hniezda si robia na stromoch. Niekedy je strom priam zasypaný hniezdami.
Krmia sa tiež rybou. Mohli by byť konkurenciou pre pelikánov. Ale to v prírode nevadí. Tam nie je závisti ani dobíjania a lúpenia. Nedozierne lúky bielých lekien obývajú aj iné vtáky. Skupiny orlíkov bahnených si na listoch lekna robia hniezda. Čajky, volavky a potápky sú obvyklými obyvateľmi močiarov z Kadarského jazera. Bohatstvo a krásu fauny z Kadarského jazera doplňajú menšie vtáky. Včeláriky a strnátky svojimi pestrými farbami a piesňou očaria každého milovníka prírody. Kolónia vodných vtákov Crný žár je ornitologickým srdcom jazera. Tu sídli tretia najväčšia populácia kormorána malého na svete a prakticky všetky európske druhy volaviek. Je to aj hniezdisko niektorých zriedkavých vtákov ako ibisovec hnedý, ktorého mláďata svojím pruhovaným zobákom pripomínajú sympatického alfa z populárneho televízneho seriálu. augusta 2011 sa čiernohorskí Slováci a ich priatelia znovu zišli vo Virpazare. Nezabudnutelné dojmy z plavby pred dvomi rokmi vyvolali zopakovanie návštevy z Kadarského jezera. Ale stúpol počet účastníkov. Tentokrát boli potrebné dve loďky. Znovu plavba úzkym kanálom, otvorený horizont, tentokrát dosť hmlistý a znovu tradičné priganice.
Na rovnakom mieste pri Petrovej ponte nás vítal koberec práviacej sa vodnej trávy. Na lodi niektoré známe tváre, ale niektoré aj nové. Prvýkrát na jazere. Že by sa nudili? To preca nie je možné, zvlášť keď loďky zakotvia uprostred jazera a do teplej vody sa nahrnú plavci. Teraz ich je viac ako pred 2 rokmi. Spomienky na slovenské kúpanie očividne boli pozitívne. Teraz naši kapitáni musia volať plavcov, aby sa išlo ďalej.